Dobré ráno, áno. Uši sa naozaj jedia. Znie to trošku morbidne, ale o chvíľočku vám to objasníme. My sme stále totiž na najväčšom výstavisku na Slovensku. Pozerali sme sa na exotické ovocie, teraz sme sa trošičku presunuli spolu s Martinkou. Ahoj, opäť dobré ráno. Dobré ráno, stále sme v Inchebe, ale sme sa presunuli o poschodie vyššie, kde sa dnes začína medzinárodný veľtrh cestovného ruchu ITF Slovakia Tour a každému, kto rád cestuje, kto má rád diaľky, spoznávanie nových kultúr, zážitky, tak ponúkne kompletný servis na spoznanie Slovenska. Povie, kde sa ubytovať. Odborníci, ktorí tu sú, povedia, kde sa ubytovať, kde sa dobre najesť, ktoré atrakcie by ste si mali pozrieť. Rovnako tu môžete porovnať ponuku cestovných kancelárií a už teraz si za výhodné ceny vybrať z First Minutov takzvaných dovolenku. Áno, a spomínali sme tu aj nejaké uši. Martinka, prosím ťa, poď so mnou, pretože je to naozaj neuveriteľné, ale tento pán Hezký, milí diváci, vy mi neuveríte, jeho žena je hezká a to je na papieri dané, ale tak poďme naozaj k tomu pečeniu. Robí a je uši. Dobré ráno. Dobré ráno. Vyzerá to takto, milí diváci, tie uši naozaj nie sú živé, ale sú naozaj veľmi sladučké a dobré. Povedzme si ale, ako vznikol celý tento princíp tých uší. Kde sa to vzalo? Tak vzniklo to ve Štramberku, je to Moravskoslezský kraj, kde v roce 1241 vtrhli na Moravu Tataři, kteří pobíjeli zdejší křesťany a tehda se na něj štramberští políčili, prokopali hraze rybníků a zaplavili jejich tábor ležení. Druhý den tam přišli a zjistili, našli tam kožené měchy. Áno, plné ľudských uší a z toho vznikol tento krásny dobrý koláčik. Môžete sa pozrieť na to, ako sa to pečie, pretože, milí diváci, ono sa to pečie na normálnom rovnom plechu a potom následne sa to zatáča v takýchto formičkách. Takže aj takúto dobrotu môžete nájsť v Moravskosliezskom kraji a dokonca si môžete o týchto moravskosliezských dobrotách prečítať aj v kuchárke, ktorú vydáva samotný Moravskosliezský kraj. Na to tu mám už odborníka, ktorý nám o tom povie viac. Pán Strachon, dobré ráno. Dobré ráno, tak ne všechny recepty jsou tak drastické, jak jste uváděli. Tady tyto recepty posílají lidé do naší soutěže, jak šmakuje Moravskoslezsko. Snažíme se, aby lidé si vzpomněli na svoje tradiční recepty od babiček, od maminek a každoročně je vyhodnocujeme. Ale kromě toho, že můžete k nám přijet za dobrým jídlem, tak vás samozřejmě zveme i na naše technické památky, protože jako kraj máme spoustu památek, které se vztahují k industriálnímu dědictví. Zde se můžete podívat, jaké projekty a památky můžete navštívit. Jedná se o doly, hutě, které už nejsou využívány k původnímu účelu, ale slouží jako kulturní atrakce. Samozřejmě, když k nám přijedete, můžete zavítat i na spoustu zámků, hradů, nabízíme vám lázně, kromě toho samozřejmě nabízíme i spoustu cyklotrás, v zimě můžete přijít navštívit naše běžecké trasy, udržujeme jich více než 700 km, takže myslím si, že kdo přijde, najde si svoji atraktivitu jak ve sportu, tak vlastne v památkách. Výborne, to bola vyčerpávajúca ponuka, milí diváci. My sme sa už napapkali, trošku sme pocestovali a teraz by sme mali možno trošku zacvičiť, takže určite si nás zapnite a sledujte Teleráno aj ďalej.